Dobrý podvečer vám všem. Vítejte na dalším webináři, který se realizuje ve facebookové skupině Fórum Zlatá mince v závorce o finančních produktech. Dnešní webinář je zaměřen na hypotéky, konkrétně na aktuální situaci, která se na hypotekárním trhu děje. Všichni to vidíme, stoupají úrokové sazby a budeme o tom hovořit se dvěma hosty, které tu dnes mám. Jednak Bruno Gábel. Pozdravujem. A Slavomír Molnár. Zdravím všetkých. Takže, pánové, pojďme na úplně první takovou základní otázku, která se mnoha lidem může vytanout v mysli. Člověk, který uvažuje o hypotéce, ještě ji nemá. Má ji řešit teď, nebo radíte půl roku počkat? Bruno, ty jako první můžeš reagovat. No, ja by som asi úprimne povedané preferoval riešiť úver v súčasnosti a hneď. Nič nenasvedčuje tomu, že tento trend rastu úrokových sadzieb je krátkodobý a dočasný. A tým pádom ľudia, ktorí hlavne v prvom rade potrebujú riešiť to bývanie, to znamená, nie sú tu nejakí investiční nákupcovia, ale vyslovene rodiny, prípadne ľudia, ktorí proste sa potrebujú presťahovať z nájmu do vlastného bývania, tak by som úprimne povedané asi povedal, že rieši to teraz ako o toho pol roka. Je vysoko pravdepodobné, že aj keď by tie úrokové sadzby výrazne nerástli, tak nič nenasvedčuje tomu, že by mali klesať. OK, Slavomír? Súhlasím úplne plne s názorom Bruna. Rovno myslím, že sa zhodneme s Brunom na tom, že ak niekto uvažuje o kúpe v blízkej budúcnosti, tak existujú na trhu hypotéky na nešpecifikovanú nehnuteľnosť, či už od Unicreditu alebo ČSOB banky. Takže by som rovno využíval na to, aby si klienti nechali schváliť hypotéku v dostatočnom úrovom limite dopredu a mali potom 6 mesiacov isté podmienky na hľadanie nehnuteľnosti. Ak to náhodou nestihnú, tak proste pôjdu podľa aktuálnych podmienok v danom čase. Ale stotožňujem sa s tým, čo povedal Bruno, že ak už niekto reálne uvažuje o vlastnom bývaní, tak teraz. Slabo odpovídáš jako první zase ty teď pro změnu na další otázku. Konkrétní situace. V roce 2024 mi bude končit aktuální fixace hypotéky. Radíte to aktuálně řešit a chtít to změnit a prodloužit tu fixaci už dnes, anebo spíše radíš nechat to tak a uvidíme? A ještě je dost důležitá súka do toho, že akú máš úrokovú sadzbu. Aha, OK, tak dobře. Tak dejme tomu, že mám úrokovou sadzbu asi 0,5. Ta hypotéka je ještě na následujících 19 let. A zostatok? Zůstatek byla brána, příklad byla brána na 40 tisíc euro. OK. Pri tak malom zostatku, ako si povedal, je môj osobný postoj taký, že by som si nechal dobehnúť tú fixáciu, ktorú mám, pretože aj keď by ti narastli potom úrokové sadzby o 2 roky, že aj o ďalšie percento, že by si mal aj úrok, že 2,5, tak nikdy ti to už nejakým spôsobom masakrálne neovplyvní splátku. Takže tam sa bavíme rádovo do 10, 15, 20 eur na výške splátky, takže to ťa akýby nikdy nezabije. Rozdiel by, inak by som ti odpovedal, pokiaľ by si mi povedal, že má zostatok hypotéky 250, 300 tisíc, tam by som odpovedal skôr, že by som aj tak sa možno pokúsil o tzv. Reštart úrokovej sadzby, čo s Brunom dosť často klientom radíme. Aktuálne, či už na novej hypotéke alebo na existujúce, by som pri väčších zostatkoch ľuďom, ktorí zvažujú alebo teda majú strach z ďalšieho vývoja, odporúčil si to zafixovať na 10 rokov a pokiaľ za súčasný podmienok príklad, že 2,2,2,5 podľa toho, ako máš banku a pokiaľ sa úroky naďalej budú zvyšovať, tak si OK. Pokiaľ by behom najbližšieho roka dvoch došlo k následnej úprave, lebo aj to je scéna, ktorý môže nastať. Že to môže poklesnúť tie úroky. Že sa môže vrátiť čiastočne späť, tak si zase cez reštart upravíš úrokovú sadzbu na taký fix a s takým úrokom, ktorý bude pre teba výhodnejší. Ale že mať aspoň zafixované niečo. Takým spôsobom som uvažoval ja.
Ono v zásadě, pokud by to pokleslo, že by to šlo zpátky, než vypadá ten aktuální trend, tak by spíš potom mohla i nastat situace, že i kdyby mě moje banka aktuálně nechtěla dovolit ten restart, tak pravděpodobně na trhu na refinancování bude víc nabídek, čili já si můžu tu hypotéku přenést někam jinam. Tady riziko je pouze v tom, že já kdybych si chtěl potom v budoucnu z hlediska lepší situace přenést hypotéku někam jinam a náhodou by ta situace se zhoršovala a ty banky by to ani nenabízely dostatečně v takové míře, co mě vyhovuje. OK, Bruno, tvůj názor? Já se v podstatě tiež zhodujem s Oslavom, lebo tam pri vždy týchto úrokových sadzbách, respektive prehodnoteniu a zafixovaniu, rozhoduje viacero kritérií. Určite je jeden z nich zostatok, čo už vlastne popísal aj Slavo. Pokiaľ je nízka zostatková hodnota alebo krátka lehota splatnosti, tak naozaj tá elasticita tej splátky nebude výrazná. A druhá vec je, že či ten klient samotný v podstate plánuje bývať v tej nehnuteľnosti. Teraz sme videli aj počas pandémie v podstate akoby vytvorenie nového trendu. Ľudia predávali byty, kupovali skôr domy. Tak pokiaľ aj toto by bol zámer daného klienta, či už z pohľadu, že ten byt je malý, alebo z pohľadu toho, že ten dom má preňho nejaké budúce využitie a bude to riešiť ešte v horizonte fixácie úrokovej sadzby, tak by som asi tiež nemenil ten fix 0,5 za aktuálnych 1,8 alebo 2,2. Mm-hmm. Ale pokiaľ teda naozaj plánuje využívať tú nehnuteľnosť dlhšie 5, 7, 10 rokov, tak asi by som tiež siahol po dlhších fixáciách. Ja sám som tak urobil. Sám som si zafixoval na 10-ročný fix úrokovú sadzbu ešte pred tým výrazným nárastom, ale tí, ktorí to nestihli, tak asi by som tiež sa priklonil k tomuto riešeniu. Boba Makovíniová sa vyloženie ptá, že ráda bych sa zeptala na názor, jestli v aktuálním čase doporučují raději jít po nejnižším úroku i za cenu kratší fixace 3 nebo 5 let, anebo raději o něco vyšší úrok, ale další fixace 70 let. Vy jste už určitě, do jisté míry trochu odpověděli, ale prosím, Bruno, odpověď ještě konkrétně k tomuto Bobě. Šel by si po nižším úroku, anebo po další fixaci? Ono je to právě, vychádza to z toho celkového kdyby názoru, že čo s tým bytom alebo s tou nehnuteľnosťou ten človek naozaj plánuje urobiť. Pokiaľ pani plánuje naozaj ako keby dostatočne dlho využívať nehnuteľnosť, asi by som išiel po dlhšej fixácii, aj za cenu teda vyššieho úroku. Ako povedal Slavo, vždy je možné do budúcna urobiť reštart, keby náhodou tie úrokové sazby klesli výrazne. A podľa toho teda, aký rozdiel na splátkach daná zmena v úrokovej sazbe urobí, tak to by si samozrejme tiež aj pani mala nejakým spôsobom zrátať, že či ten náraz na splátke, ktorú by momentálne platila navyše tej banke, je pre ňu znesiteľný z pohľadu mesačných režijných nákladov. Ak áno, tak asi by som naozaj stále volil tú dlhšiu fixáciu pred tou kratšou, výhodnejšou, ktorá je na trhu. Mm-hmm. Slavo, poďme na další otázku. Ktoré banky na Slovensku teď za ty poslední dva měsíce odhadem zvýšili úrokové sazby nejvíc a které naopak nejméně. Můžeme být konkrétní? Samozřejmě. Skokovo najviac s jednou zmenou navýšili sazby v UniCredit banke. Pozvolna v skokoch to robí zatiaľ Prima banka a vyzerá, že aj VUBčka už čo skoro bude opäť zvyšovať. Oni to zatiaľ robia po nejakých 0,2. Ponula teda dve desatinky. Takže by som povedal, toto sú také najzásadnejšie protipóly. Ale sú možno, ešte by som povedal, za mňa iné výrazné zmeny, ktoré nabijem tebe, Bruno, že môžeš možno popísať, či už správanie za mňa dosť zvláštne Prima banky, že prestali vlastne pri nových hypotékach dávať klientom, aj keď ti vychádza limit príjmový, tak vlastne zosekávajú aj výšky hypoték, čo mi pripadá veľmi zvláštny postoj z pohľadu rizika, že na niečo kvázi ti vychádza bonita, ale z nejakého ich dôvodu obmedzili prakticky schvaľovanie na nových hypotékach, respektíve ho dávajú v takej výške, že prakticky ho nedávajú, keď to takto popíšem, lebo všetkých klientov odradia. Takže tých anomálií, ktoré sú v praxi a ktoré sa teraz udiali za posledné dva mesiace, relatívne dosť. Bruno, asi prehodím na teba, nech nerozprávam iba ja, že pokojne doplň.
Ja by som to možno, že vnímal najviac z toho titulu, že aké sadzby sa menia. A predovšetkým si dovolím tvrdiť, že sa menia hlavne dlhé úrokové sadzby práve na tých zaujímavejších fixáciách 10, prípadne dlhších fixoch. A Prima banka, ako už Slavo je načrtol, je takým zaujímavým hráčom v súčasnosti. Väčšina týchto väčších bankových alebo zaujímavých veľkých bankových domov, Slovenská sporiteľňa, ČSOB, VUB, Tatra banka, v podstate predlžuje tie sadzby, respektíve zvyšuje tie úrokové sadzby s výhľadom na mesiac, na dva. Ono sa to možno ešte upraví, to, nazvime toto bankové správanie sa, ale Prima banka naozaj vyslovene, ak keby hrá takú hru, mi to príde, že na mačku a myš, že počkáme, ako ostatní zvýšia sadzby a potom my s odstupom jedného týždňa možno, že trošičku upravíme tie sadzby a tým pádom bude ešte zaujímavé ich sledovať. Osobne si myslím, Prima banka vlastne aktuálne stále drží pri tríleté úrokové sadzbe 0,6. Pri trojročnej úrokovej sadzbe, ti poviem pravdu, je to už 1% od, myslím, že dnešného alebo včerajšieho dňa. Ja som sa dneska díval do analytiky, co je oficiálne na webu, a tam bolo pořád 0,6, ale asi môže byť. Dobre? Pokiaľ viem, tak viem, že napríklad 7-ročný fix už upravili na 1,6. To znamená, že už išli tiež aj v Unikreditke hore, Prima banke hore. A tým pádom možno, že čo som chcel povedať, je, že z dlhodobého hľadiska práve napríklad banky ako Prima banka alebo 365 banka, z môjho pohľadu na trhu stále menšie banky budú hlavne do budúcna trpieť na to, že nebudú poskytovať tieto dlhodobé sadzby. Ono tým, že je to momentálne celkom zaujímavý trend, ktorý sa nám tu načrtá, fixovať úrokovú sadzbu na dlhé obdobie, aby ľudia preskočili toto obdobie nestability, tak aj keď napríklad majú takúto vyčkávaciu politiku a postupne sa budú dorovnávať tým veľkým bankovým domom, tak práve si myslím, že oni, hlavne teda v Bratislave a v okolí, a ako aj Slavo povedal, keby nedokážu urobiť tú úverovú politiku, aj keby chceli. Lebo oni tým, že majú obmedzené svoje limity, či už na krajské, okresné, alebo teda iné mestá, tak na to môžu z dlhodobého hľadiska doplácať. Keď sa vrátime ešte späť, že kto najviac a kto najmenej zdvihol sadzby, tak naozaj na teraz to vyzerá tak, že VUB banka asi najmenej zdvihla sadzby, ale už tak nejako všetci očakávame, že aj oni pôjdu hore, otázne je, že kedy. A najviac mi príde z toho postupného hľadiska, že jednak Unikreditka skokovo a postupne priebežne tiež sa radí medzi popredné priečky, napríklad aj ČSOB, ktorá začínala v minulom roku 0,99 a teraz už sme ďaleko cez 2%. Uh-huh. A co říkáš třeba na mBank, která má teď při desetiletém fixu skoro 3%? Je mírně pod 3%. To je zajímavý tak. Oni to vytáhli takto vysoko mnohem víc než všechny ostatní banky. Poviem pravdu, zase tie banky, ktoré sú aktuálne na trhu, by som rozdelil na použiteľné vo viacerých situáciách a potom tie, ktoré sú využiteľné za veľmi špecifických situácií. Medzi nimi ja rátam aj napríklad mBank, to znamená zvýšenie úrokových sadzieb ma neprekvapilo, že zvýšili takto skokovo, takisto veľmi nie, ale že by nejakým spôsobom to ovplyvnilo spôsob, akým riešime hypotekárne úvery, tak to by som nemohol povedať. Tam reálne z našej strany sledujeme oveľa iné banky, než napríklad v tomto prípade mBank. Mm-hmm. Slavo, povedek tomu dál, máš čím by si navázal? Anomálie? Uvažování bank? mBank je pre mňa zbytočne komentovať s ich podielom na trhu, tak toto poviem, že mám pocit, že posledný rok nemali vôbec záujem o hypotéky, že skôr razili filozofiu spotrebných úverov, takže v určitom momente, keď ešte ponúkali 5-ročný fix za 0,74, potom to zastavili a odtedy išli už úplne svoju nepoužiteľnú ligu, tak toto nazvem, akože nemali záujem o hypotéky. Asi by som povedal, že bolo povedané všetko. Ešte možno taká jedna zaujímavá perlička z pohľadu Tatra banky, tu sme nespomínali, že jeden z kľúčových aspektov, ktorý ovplyvnil potom aj výber Tatra banky, je výnimková politika. Že v Tatra banke sú sadby, ktoré sú uverejňované vždy spôsobom od. Dobre, to znamená, že kým Prima banka má aj tzv. Fix rate, alebo teda flat rate, alebo Unicredit, že máš presne tú sadzbu, ktorá je uverejňovaná, tak v Tatra banke sú tie všetky sadzby komunikované, že sú od. A prakticky od 7.3., pokiaľ si dobre pamätám, sa menili tie úrokové sadzby,
Tak to nech potvrdí ešte Bruno, či to nevníma možno príliš kriticky, ale naozaj, že dvom tretinám klientov vychádzajú v prepočtoch akože také pálky, že zväčša 2, 3, 4 desatiny nad to, čo je komunikované. Čo by až taká tragédia nebola, keby do toho nebolo zakomponované, je to, že tá Trabanka prakticky úplne eliminovala výnimky regionálnym riaditeľom, ktorí mohli podporiť obchod s ľavou ešte pred marcom 0,55 z úrokovej sadzby. Čo to znamená, že ja sám som si riešil v Tatrabanke Hypo, kde za mňa to je pre mňa asi najlepšia banka na trhu na riešenie hypoték a mohol som získať zľavu z úrokovej sadzby vďaka regionálnemu riaditeľovi, tak dnes, keď ti vyjde úroková sadzba 1,9, tak no, prakticky nie je možné s tou úrokovou sadzbou robiť nič. To znamená, že toto nie je ale vec, ktorú urobila iba Tatrabanka, že celkovo sa banky začínajú do seba uzatvárať v tejto dobe a kým ešte pred dvoma, troma mesiacmi bola priorita akoby náborovať nových klientov a držať silou mocou aj za cenu silných reštartov, kde si klienti pozazmluňovali naozaj, že 10-ročné fixy za 1%, aj v Tatrabanke dokonca sa to dalo, tak teraz mám pocit, že banky pozerajú hlavne na udržateľnosť a rizikovosť svojho biznisu. Tak by som to popísal asi. Bruno? Je to presne tak. V tej Tatrabanke naozaj nastal zlom. Dá sa povedať, že áno, je to buď 7. alebo 10. marca, tiež presne úplne neviem, ale ako keby tá pôvodná stratégia Tatrabanky, ktorá bola založená na tom princípe, že vieme pre klienta urobiť čokoľvek, pokiaľ nám matematicky vyjde, že ten klient je pre nás zaujímavý, tak poďme sa nejakým spôsobom pozrieť na to, aby ten klient neodchádzal z Tatrabanky. Dokonca bolo obdobie, kedy vyslovene veľmi, veľmi kriticky pozerali na odchod klienta z portfólia banky a snažili sa zistiť presne prečo. Ja tiež sám, ako náhle má klient príjem zo živnosti alebo z podnikania, robil som to predtým, robím to aj teraz, vyberám Tatrabanku už len minimálne z tohto kritéria typu poďme sa pozrieť, ako individuálne by sme mohli tomu klientovi proste vyhovieť, čo bolo neuveriteľné a fantastické zároveň. Ale je pravda, že už dá sa povedať, že ako keby nechcú robiť služby zadarmo. A ako náhle by sme sa mali baviť o nejakom znižovaní poplatku, tak už ideme potom na tvrdý cross-sell, čož doteraz sa dalo vyslovene, ešte dá sa povedať, že odargumentovať konkurenčnou ponukou. Momentálne už, ako povedal Slavo, toto prestáva byť nejakým dobrým zvykom, štandardom v tej Tatrabanke a už ideme vyslovene na čísla. Čo z toho budeme mať, keď klientovi dáme nižšiu sadzbu, keď mu ju dáme nižšie, bude pre neho akceptovateľná, aký budget v podstate nám z toho bude plynúť, keď mu dáme niečo menej. Dalo by se to říci, že banky aktuálně uvažují způsobem, že se snaží být efektivní, že jim nejde pouze o to mít co největší množství klientů, ale jde jim o to mít to, co ten kmen co nejkvalitnější. Bruno? Ono je to ťažko povedať. Odvodit, anebo, jak asi banky uvažují? Ja si skôr myslím osobne, že to ako keby to testovanie klientského kmeňa to prebiehalo niekedy od marca 2020 až do konca roka 2020, kde v podstate banky vyslovene vyčleňovali obrovitánske nepredstaviteľné sumy peňazí na tvorenie rezerv v prípade, že by vlastne klienti, ktorí opätovne nabehnú na splácanie, teda po odklade v rámci covidu, tak boli by schopní ako keby tú delikvenciu uhasiť práve týmito rezervami. V súčasnosti si myslím osobne, že už to klientské portfólio je prebraté, už skôr naozaj pozerajú skôr na príjmy a zisky. Vzhľadom na to, že je vysoká inflácia, tak naozaj aj tá banka už pozerá na tú ziskovosť toho klienta trošku cez inú optiku a nemyslím si, že to je iba optika nazvime to, že úrokovej sadzby alebo výhodnejšej úrokovej sadzby o desatinku, ako má sused. Ale skôr je to o tom, že či tá desatinka na úrokovej sadzbe ich práve že nedostane do takej situácie, že už budú oveľa viac v strate na tom klientovi a či náhodou fakt to nie je o tom, že som schopný a ochotný ho skôr obetovať, ako sa o ňoho byť hlava nehlava. Mm-hmm. Slavo, ktoré banky podľa tebe aktuálne na Slovensku v této politice určují trend? Dá sa říci? Nebo kdo to vlastně začal? Která banka to začala na Slovensku? No, VÚBka spustila ako prvá teda zvyšovanie sadzieb. To bolo sa mi zdá, že 21.
2., že to oznámila, že bude od 7.3., takže oni to aspoň spravili korektne, že oznámili 2 týždne dopredu, že budú teraz zdvíhať sadzby. Takže no a potom sa prakticky tá lavina už spustila, takže do dnešného dňa, pokiaľ to mám správne napočítané, tak keď už napočítam aj ďalšie zvýšenie príjmy a očakávané húbky, tak už sme aktuálne na 20 zvýšeniach dokopy. Pričom akože prakticky každá jedna banka uzvyšovala, niektoré dokonca Čopka už sa mi zdá, že tretíkrát, Unikreditka raz, ale tak urobila to myslím, že ešte o 0,7, že prakticky ešte aj pro futuro, že ešte má aj rezervu v tých aktuálnych sadzbách. Za mňa prakticky už sa spustila lavina, že už je to teraz jedno. Že už, už sa nedá povedať, že ktorá banka tam nie, už proste už sa to spustilo. Teraz za mňa bude dosť zaujímavé sledovať to, že ako sa banky postavia akýby k udržaniu klienta, ale vyzerá, že momentálne úplne iná priorita pre banky, ako udržiavať klienta, skôr je no proste úplne prirodzene tvorba zisku teraz, hej, že a ja to aj úprimne aj chápem, hej, že všetci, ktorí robia biznis a ponúkajú služby, tak robia to kvôli zisku. Ja, keď si pozriem akože Finsta, tak banky sú spokojné, hej, tak nemôžeme si povedať, že by zisk negenerovali. Dobrá správa, máme spokojné banky. Aj, takže, ale na druhej strane treba povedať aj to, že tie posledné roky bankám veľmi neprijali skrz akože úrokovým sadzbám, tak ste, beriem to tak, že posledné 2-3 roky to prijalo klientom, že non-stop to klesalo, tak teraz už akože bude trošku sa to otáčať v prospech banky, že aj banka bude mať svoje obdobie, kedy môže zarobiť trošku viac, že zvýšiť si marže. Na druhej strane z môjho pohľadu tu stále bude čakať SUP v podobe Prima banky, ktorý bude čakať, ktorá z tých väčších bank spraví kvázi možno nejakú strategickú chybu na to, aby si vedela urvať čo najväčší trhový podiel. Mm-hmm. Len problém. Zvyšují banky kromne úrokových sazeb ešte nejaké iné poplatky? Niektoré? Prima banka v tej vlne zdražovania zaviedla aj poplatok za spracovanie, prišli totiž na to, že dosť veľa klientov ku ním prechádza len kvôli hypotéke, ale vôbec nepoužívajú bežný účet, tak si tam zakomponovali podmienku, že 100 eur, myslím? Nie, nie, to bolo, pozor, 1% zvýšky úveru. A. Takže, pretože ľudia nepoužívali bežný účet, ale ostatné poplatky nemám pocit, že by sa zdvíhali, ale je dosť možné, že nejaký poplatok za spracovanie sa ešte zdvíhať bude. Ako je to pre mňa úplne prirodzené, že také niečo nastane. Takže by som možno ešte doplnil, to možno Bruno aj ty mi povedz tvoju skúsenosť, že keď sa bavíme ešte o reštartoch, tak niekedy aj Slovenská sporiteľňa ako najväčší hráč na trhu ponúkal tzv. Žolíkov, ktorých vlastne pri väčších objemoch hypoték, ale tak ani musel byť ani veľký objem hypoték, jednoducho klienti si vedeli vyboxovať, nám to sú boli proste perličky, že 0,39 he, pri trojke, alebo dokonca 0,3 sa mi zdá, že pri trojke a 0,59 pri peťke fixácii. Teraz, čo zažívam v praxi, teda aj to je prakticky úplne stopnuté a tiež sa prechádza na tvrdý cross-sell, to znamená, keď chceš nejakú zľavu, tak tie zľavy sú úplne minimálne a všetko si musíš akože zaslúžiť v podobe nákupu ďalšieho produktu. Hej. Takže začína to byť trošku viac, že keď niečo chceš, tak musí to dávať ekonomický zmysel pre banku. Ale pozor, nechcem, aby to vyznelo kriticky, pretože naozaj to, čo bolo za posledné 2-3 roky, už som s tým nebol OK ani ja, že ľudia si išli kvôli jednej desatine na úroku, išli doslova prevrtávať koleno, že boli ochotní prehadzovať hypotéky z jednej do druhej, že ja osobne od banky očakávam nielen najnižšiu úrokovú sadzbu, ale aj určitý štandard kvality služieb, rýchlosť, digitalizáciu a podobne. Tak nedá sa jednoducho všetko, nedá sa aj rýchlo, aj lacno, aj kvalitne, to je blbosť, takže... Áno, to si hovoril minulý rok, že proste rýchle, lacne a kvalitne sa nedá, že jedno z toho vždycky vypadne nejakým spôsobom. Takže a klient si musí proste zvoliť jej preferenciu. Takže. Mm-hmm. Bruno? No, naozaj by som povedal, že začnú sa zavádzať, zatiaľ tým začala teda Prima banka, ktorá doteraz nemala spracovateľský poplatok.
tak začala napríklad zavádzať spracovateľský poplatok aj 365 banka a to paradoxne, teda ak som tomu správne porozumel, Slavu, ak nie, tak má opravu, dokonca na akomkoľvek type úveru. Čo mi príde zvláštne, lebo najväčším kvázi takým tým dôvodom prechodu klienta z jedného bankového domu do druhého by malo byť práve, že odpustíme čo najväčšie množstvo poplatkov, aby ten klient nebol akoby odradený tou zmenou. A zároveň teda okrem týchto spracovateľských poplatkov, ktoré nám tak začínajú akoby opätovne prichádzať späť na trh, však kedysi to bol úplne bežný štandard, tak banky plošne začínajú zvyšovať poplatky za hlavne hotovostné transakcie. Prakticky všetky bankové domy naprieč trhom od 1., 5., 6., 7. až 8. mesiac tohto roka začnú postupne zdvíhať svoje poplatky, či už za vedenie bežného účtu, spôsob, ako si zlacniť poplatok za bežný účet, to je napríklad Tatra banka, alebo zavádzajú proste naozaj čím ďalej tým viac a väčšie náklady súvisiace s osobným kontaktom klienta na pobočke. Ono na jednej strane to je celkom logické, pretože banky už niekoľko rokov sa snažia prejsť väčšou digitalizáciou a tým pádom sa snažia akoby odradiť klienta, aby osobne došiel na pobočku a riešil si svoje záležitosti priamo s daným bankovým pracovníkom. A do určitej miery tým vlastne pristupujú aj naďalej a tým pádom zvyšujú tieto sumy a služby spojené s kontaktom s klientom na pobočke. Čo je na druhej strane trošku paradox, lebo ktorýkoľvek osobný bankár, ktorého máme usmiatého v našom internet bankingu, sa z času na čas ozve, že príďte sa na pobočku porozprávať o vašich možnostiach a v tom, v čom vám môžeme byť nápomocní. Ale ako náhle príde klient urobiť akýkoľvek fyzický úkon s hotovosťou, vložiť, previesť, rozmeniť, tak v podstate bude na to iba viac a viac platiť za tú istú službu. No, pretože pri tom prvním spôsobu kontaktu sa s tebou banka snaží uzavřiť nový obchod. Ja tomu rozumiem, len potom ako keby si mali ujednotiť stratégiu, že nechceme vás vidieť a tu nám máte digitálneho osobného bankára. Chceme vás vidieť, jenom když nám dáte nové peníze. Tak, no však áno, však to je práve to. A možno, že by tým pádom mali začať trošku možno zdvíhať úrok na depozitných úložkách, to by možno tých ľudí aj prilákalo. Verím tomu, že sa to v najbližšej dobe stane. Áno, čekáš, že budú rúst úroky z vkladu, ktoré sú aktuálne minimálne až nulové? Myslím si osobne, že by ani nie, že či to očakávam. Ono by to malo byť v zmysle nejakej ekonomickej teórie určitý ako keby automat. Pretože tých zase, presne tak, tie váhy, úroky na hypotékach idú hore, na druhej strane proste ono zase tá ekonomika nemá až tak veľmi veľa nástrojov na to, aby dokázala upravovať dianie na trhu. A jedným z nich je napríklad, keď už nejakým spôsobom sa snažíme stiahnuť peniaze z obehu, čo v podstate nám spôsobuje vysokú infláciu, je zvyšovať úroky na depozitných úložkách alebo prípadne na iných formách investícií, ktoré banky poskytujú. Čož tým pádom ja si osobne myslím, že pomalinky, ale isto by sme sa mali dostávať z tej nulovej hranice smerom nahor. Když se podíváme do České republiky, tam spořící účty mají mnohem vyšší zhodnocení než u nás. A já dokonce v Zlaté minci jsem bojoval poslední ročník s tím, že prostě byly otázky, jestli vůbec má smysl dávat kategorii spořící účty anebo termínované vklady, protože zisky jsou tam tak minimální, že jsou téměř vyloženě velmi, velmi, no. velmi konzervativního člověka. OK, Slavo, něco, co by si k tomu doplnil ještě? Ne. Dobře, některé banky ten aktuální stav komentují jako takový návrat k normálu a konkrétně před několika dny jenom v diskuzi v deníku SME. Jeden komentující člověk označil vlastně úrok 2,2 až 2,5% jako takovou zdravou dlouhodobou úroveň. Jakou na to máte názor? Bruno, možná ty jako první. No, já si nemyslím, že táto situácia na trhu je návrat do nejakého normálu. Ak áno, tak sme ľudovo povedané žili v psychiatrickej liečebni, lebo ak je to teda normál. Lebo momentálne v podstate v Európskej únii máme stále kvantitatívne uvoľňovanie. Mali sme tú pandémiu postihnutú ekonomiku a momentálne máme vysokú infláciu a vojnu máme na hraniciach. Takže ak je toto normál nejaký, ktorý by akože mal vás vrátiť? Návrat normálu bez smyslu tie zvýšené úrokové sazby. Tak potom z tohto titulu, ja aj sám som v podstate sa nad tým zamýšľal, že čo je to normál, aká je to normálna úroková sadzba. Z dlhodobého hľadiska si myslím, že akákoľvek sadzba, ktorá sa bude pohybovať niekde na rozhraní 3 až 3,5%,
je úrovňou, ktorá je jednak z dlhodobého hľadiska, keď si zoberieme 30-ročný horizont existencie akéhokoľvek hypotekárneho úveru, tak je to určitý priemer. A plus navyše, treba si povedať, že síce Európska banka, tá Európska únia sa snaží držať dlhodobý priemer inflácie na úrovni 2%, ale posledné roky to sa skôr blíži k tým 3%. A tým pádom, áno, zdravá úroveň na úrovni 2,5-3% na hypotékach je nejakým takým mediánom, ktorý by sa mal z dlhodobého hľadiska udržovať na trhu. Slavo? Ja sa štandardne k vývoju úrokových sadzieb nechcem vyjadrovať kvôli tomu, že takmer som sa nikdy k ničomu netrafil. Takže neviem ako popísať, že čo je normálne, čo nie je normálne. Pre mňa nie je ani normálne, že tak úprimne nie je veľmi normálne ani to, čo sme mali teraz, že sme začínali na 0,3, 0,4, ani to nepovažujem za normálne. Ale treba si dať, by som bol trošku do súvisu aj s tým, že aké sú ceny nehnuteľnosti, že ak sa vrátime k úrokovým sadzbám okolo 2,5, OK, len ak dáme do tej rovnice potom ešte aj aktuálne ceny za meter na nehnuteľnosť, tak sa bojím, že pre niektorých ľudí vlastne bude už nevyhnutnou dlhotrvajúcou podmienkou iba pod nájom. Takže proste to nemajú ako uhrať. Pre všetkým, keď sa bavíme o veľkých mestách, ako Bratislava, Košice, kde už tie ceny za meter vyleteli, takže človek, ktorý... To je otázka, jestli vlastne tieto vysoké úroky také neznamenají, že naroste počet neplatičov bankám na hypotékach. To zistíme, keď nám začnú končiť fixácie. Teraz by som ešte nechcel zbytočne strašiť. A samozrejme opäť dôležité to, že čo sme sa už bavili, aké budú zostatky úverov. Že ten, kto má hypotéku do 80 000, tak to by som neriešil vôbec. Ja som robil len pre nedávno aj taký prepočet, ktorý si dobre pamätám, tak pokiaľ klientovi narastú úrokové sadzby o 1%, tak sa bavíme o náraste splátky okolo 10 až 20%, čo si každý vie plus minus prepočítať, či to utiahne, či nie. Hej. Pre tých ľudí, ktorí išli úplne na hranu, že nemali vôbec žiadne vlastné zdroje, alebo sú aj takí, ktorí idú úplne na hranu, že hypotéka plus dofinanc, a týmto by ešte narastla úroková sadzba na hypo, tak si viem predstaviť, že to budú musieť nejakým spôsobom korigovať a možno to neustoja. Hej. Takže zase na druhej strane vždy kladiem otázku aj klientovi, že v akej branži pôsobíš, pretože to mi asi dá za pravdu, Jirko, že pokiaľ ty si príklad, vymyslím si automechanik, tak z dlhodobého hľadiska možno plat v tvojej branži nie je schopný rásť tak rýchlo, ako si, keby si bol ITčkar. Hej. To znamená, že aj to sa snažím zohľadňovať pri klientovi, pokiaľ vyberáme fix, že či je v prípade potenciálneho budúceho zvyšovania sadzieb jeho príjem raz rýchlejšie, ako by mu rastla splátka, ak by na taký scenár došlo. Ja, pretože proste sú povolania, kde môže sa aj pokrajať, ale jednoducho už ti plat nikdy neporastie. Takže ešte toto je dosť podstatná vec. Je to proste trošku komplexnejšia téma, že hovoriť, že čo je normálna sadzba, že ani normálne ceny teraz momentálne nie sú nehnuteľnosti a začne sa pre nás... Ano, ono je to i trochu o tom, že různé země i v rámci Evropské unie mají ten finanční trh různý. Příklad, že druhý pilier se v České republice neuchytil a na Slovensku je víceméně funkční, ale vlastně ze těch okolních zemí Slovensko je v tomto nejúspěšnější. Když se podíváme aktuálně, Rusko, OK, 17%, neřešíme, ale Česká republika má mnohem vyšší úrokové sazby než my na hypotékách a ti by naše úrokové sazby stále velice rádi brali, kdyby to šlo, ale zase třeba mají, prostě ten trh se v každé zemi vyvíjí individuálně a vlastně nedá se říci, že nějaká země má normál, protože jiná země může mít také normál, prostě, který se vyvinul trochu jinak. Prostě není někde ten trh trochu ubere a někde zase někde přidá a v každé zemi to můžou vnímat jinak.
Ako, ja čo by som určite nechcel je teraz kupovať nehnuteľnosť v Prahe, hej? Že brať si hypotéku za 4 a ešte kupovať cenu za meter, hej, pri novostavbách sa mi zdá, že 4-5 tisíc úplný štandard. Takže to už považujem, že normál úplne nie. A teraz je otázne, že aký bude u nás ten ďalší krok, že sme na nejakých relatívne veľmi nadhodnotených akože cenách nehnuteľnosti, čo spôsobilo teda nadmerný dopyt a nízke úrokové sadzby. Teraz úrokové sadzby začnú trošku, teda začali už celkom slušne rásť, ale zatiaľ nemám pocit, že by dopyt po nehnuteľnostiach klesal. Tých nehnuteľností, pokiaľ som videl teraz správne štatistiky, tak za posledný rok sa eviduje, že sme na historickom minime v Bratislave, čo sa týka dostupnosti bývania ako voľných bytov. Takže bude to zaujímavé, hej, z pohľadu. Ešte som videl takú zaujímavú štatistiku, že neviem citovať zdroj, že za posledných 12 rokov narastli ceny nehnuteľnosti na Slovensku, že o 100%, kým priemer Európskej únie je nejakých 39, sa mi zdá, že u nás akoby aj celkovo tá psychické nastavenie ľudí, že my musíme vlastniť, že my tu máme v rámci Európskej únie jednu z najvyšších mier vlastnenia nehnuteľnosti, hej, že každý z nás má pocit, že musí bývať vo vlastnom, že úprimne pri súčasných cenách a úrokových sadzbách a ak by sme teraz dali nabok, hej, vojnu, že teraz ten prílev Ukrajincov spôsobil to, že sa zvýšil tá dosť markantne dopyt po nájomnom, ale pri súčasnom nastavení, ak by ceny boli pôvodné a možno ako pred 3-4 mesiacmi, tak si osobne myslím, že niektorým klientom môže výsť efektívnejšie normálne bývať v nájme a nie je to akože hamba, hej, že proste ti to vyjde v čistom. Ja som, když som prišiel sám do Bratislavy, tak som prvních asi 8-10 let žil v nájmu, než jsme si pořídili. A shodou okolností třeba, ono je to trošičku i kulturní věc, a na co je společnost zvyklá. Tím, že u nás bylo vždy poměrně málo bytů na pronájem, tak možná na to lidé nebyli tolik zvyklí. Já jsem třeba četl, že v 70. nebo v 80. letech minulého století ve Francii většina 2/3 lidí bydleli v pronajatých bytech a považovali je to za úplně normální. A my jsme si, a to třeba, když já jsem sám žil v Bratislavě a byl jsem v pronajatém bytě, tak jsem říkal, je to normální. Ale pravděpodobně tak to většina lidí neuvažuje. Mám tady, uděláme kulturní vložku, konkrétní otázka. Matěj Gajdoš se ptá. 24.3. jsme dostali z banky nabídku na náš dopyt o hypotéku na výstavbu. V nabídce je úrok na 10 let fix 1,29. Náš finanční agent podal kompletní žádost 30.3. Banka nám následně po víc než 3 týdnech čekání 22.4. oznámila prostřednictvím mailu, že nás v nejbližších dnech osloví prostřednictvím kontaktního centra s možností pokračovat dále ve zpracování naší žádosti s novou úrokovou sazbou 1,69. Když budeme mít zájem, tak naši žádost najednou posoudí do 7 pracovních dnů. Když nemáme zájem, tak naši žádost označí jako odvolanou. Mají na něco takového právo, keďže v obchodních podmínkách uvádí, že, cituji, nabídka uvěruje garance úrokové sazby a je platná 7 dní za předpokladu, že se nezmění údaje uvedené žadatelem. Banka nás svojí nečinností připravila o možnost podat žádost v jiné bance. Spotkali jste se s takovým postupem, respektive jaké jsou moje možnosti? Bruno, pojď. Už vieme, že sa jedná teda o čopku. Takže poď ty a možno, ja som rozprával naposledy, ja to potom možno doplním niečo, čo mi napadne ešte. No, toto je veľmi, veľmi nešťastné, úprimne, čo urobila ČSOBčka. Najmä pri ľuďoch, ktorým to vzrástlo z 1,29. Ako tí, ktorí začínali na, myslím, 1,59, tak tam to vzrástli iba o desatinu, ale áno, aj takíto klienti, ktorí boli v podstate v spracovaní, tak ja úprimne ako keby odpoveď na to nemám. Ani nechcem sa vyjadrovať ako nejaký zástupca správneho oddelenia. Skôr by som sa pozeral na tú rovinu obchodnú, ktorú nevyhodnocujem teda úplne šťastne. Ja rozumiem tomu, prečo to ČSOBčka robí, ale nepovažujem to proste za šťastné riešenie.
Oni to odôvodňujú tým, že dostanete benefity a účet zadarmo na 3 roky a hen také poistenie a tak preplatia vám poplatok za spracovanie a podobne. Čož ale v podstate tým ľuďom nevykompenzuje zvýšenie úrokovej sadzby a ako sme sa na to dopytovali, tak prakticky nemajú s tým klienti čo urobiť. Ako môžu sa odvolávať, môžu sa nejakým spôsobom naťahovať s bankou, ale aj napriek tomu, že to teda nepokladám za šťastné rozhodnutie, aj napriek tomu, že to možno čiastočne odsudzujem, pretože pokiaľ sa hráme proste nejakú spoločenskú hru, tak raz keď proste splním všetky kritériá, tak by som mal vyhrať a nie dostať ešte vlastne tretí nejaký špeciálny doplňujúci questík, aby som naozaj získal tú úrokovú sadzbu. Takže z môjho pohľadu, áno, urobila to zatiaľ ČSOB banka. Neevidujem za posledné roky podobný prípad, že by sa tak nejakým spôsobom banka rozhodla. Pripisujem to hlavne tomu, že to proste neodhadli. Proste ich odhad bol na nejakom určitom počte spracovaných žiadostí za dané obdobie. Násobne prekročil ich očakávania. Tým pádom by banke v podstate vznikli obrovitánske straty, pokiaľ by dokázali všetko spracovať za tých podmienok, ktoré boli pôvodne komunikované a slúbené. A vravím, neospravedlňujem to, ale rozumiem tomu, prečo to boli nevyhnutne nútení urobiť. A to, že nejaký analytik na pozadí proste urobil chybu, či už to zle zrátal, zle vypočítal, tá inflácia proste prekonáva, valcuje ich očakávania krátkodobého aj dlhodobého hľadiska, to už je ako keby otázka irrelevantná, tomu klientovi to splátku nezniží, ale proste rozumiem, prečo to nevyhnutne museli urobiť. Mne sa to tiež týkalo jedného klienta a našťastie to bolo iba o desatinu, ale no, čakám, čo mu povedia. Slavo? Komunikuje sa to ťažko, že keď raz klienta do procesu pustí s určitými podmienkami, zase treba povedať B, hej, že ČSOBčka razila svoju stratégiu tých najlepších sadzieb pri dlhých fixoch, pokiaľ sa nemýlim, posledný rok a pol až dva. Takže ešte ja som chytil v marci 2000, lebo som aj klientom ČSOBčky a tam mám, v marci 2020 som ešte mal 1,090. To znamená, oni tie 10-ročné fixy už majú minimálne, že 2 roky na takých, že nízkych, alebo úplne poddimenzovaných sadzbách oproti konkurencii, že mali dole sadzby asi o 0,5. Dobre, oproti konkurencii. A to, čo spravili, áno, je totálny neštandard. Zase na druhej strane aj oni sami boli vystavení do úplného neštandardu. Dobre, že v určitom momente mali na schvaľovaní, čo mám info, 2,5 tisíc žiadostí. Čakacia doba na schvaľovaní bola 3 týždne. A keď sa ti jednoducho už rúca systém, že vie, že to kapacitne nemáš ako uhrávať a pomedzi to sa tak rapidne menia trhové podmienky, tak beriem, že ani oni neboli úplne v štandardnej situácii a áno, je to nešťastie, na druhej strane ešte stále ten klient má o 0,5% nižšiu úrokovú sadzbu, ako je priemer trhu. Takže áno, môžeme argumentovať, samozrejme on podával vtedy, keď bolo 1,29. Len ak by čopka nebola v neštandardnej situácii, tak to majú schválené za týždeň a klient už mohol mať vymaľované. Nechcem to akoby ospravedlňovať. Ja som na to klienta dlhodobo pripravoval tým, že všetci, kto chceli riešiť kúpu, tak sme nahadzovali žiadosti na kúpu nešpecifikovanej nehnuteľnosti, podpísali si úverovú zmluvu a už potom hľadali nehnuteľnosť. Takže dalo sa na to pripraviť. Samozrejme je úplne iná situácia, pokiaľ klient riešil výstavbu, tam to ovplyvniť nevedel. Len áno, niekto v tejto situácii udelal chybu. A aj musel byť poškodený. Ešte možno doplníme, čo si aj ty, Bruno, povedal z pohľadu aj analýzy alebo analytikov čopky, že tu ešte doplním, že 20. Vlastne ako VÚBka ohlasila zvýšenie úrokových sadzieb a u nich ktorý 5-ročný fix začínal na 1,39, čopka o 2 dní na to prišla s kampaňou, keď zaviedla 20-ročný fix za 1,35. Hej, tak som akože zober úplne diametrálny iný postoj, že VÚBka oznámila to, že ide s 5-ročným fixom na 1,39 a čopka, ktorá predtým ani 20-ročný fix nemala, tak zrazu zabila 20-ročný fix za 1,35. Hej, že a zrazu čopka vlastne mala taký protiprúd v úvodzovkách toho, že ako ostatní mali sadzby, ako mali oni, že obrovské množstvo klientov, dokonca ešte aj tí, ktorí pred rokom dvoma
išli do príjmy za 0,4, zrazu boli ochotní, zmenili názor, že už chcú dlhú fixáciu a strašné množstvo ľudí zrazu chcelo prehodiť výhybku na dlhý fix a Čopka tým, že mala najnižšiu úrokovú sadzbu ešte dlhú dobu aj preplácali pokutu v podobe benefitu vrátenia splátok, tak si to proste zlízli. Hej. Ale to množstvo klientov, ktorí chytili tie dobré podmienky a koľkým brutálne pomohli, tak ja osobne za posledné 2 roky nevidujem žiadnu banku, ktorá bola tak aktívna na trhu hypoték s nejakými inováciami, nízkymi sadzbami. Tak áno, len sa im to vypomstilo a úplne sa prepočítali z pohľadu kapacity. Len beriem, že asi nikto z nás by tú situáciu neriešil, pokiaľ by nebola vojna s tým v súvislosti inflácia a všetko sa to zrýchlilo, hej, strašne. No tak oni si to posledujú. Jak vnímáš, Slavo, to, jak banky komunikují tyto změny? Dělají to správně? A ne, teď hovořili jsme o ČSOB, ale ještě nějaké jiné banky. Dělají to banky správně, anebo jsou nějaké, které nekomunikují? Dobrou tému si otvoril, protože tu si podle mě ČSOBčka trošku zavarila aj sama zase tým spôsobom komunikácie, hej, že to mi Bruno potvrdí, že ČSOBčka jednoducho oznamuje tie zmeny zväčša. Hej, teraz je 6 hodín, tak štandardne posiela maily medzi 5 a 6 hodinou alebo medzi 4 a 6 po obede, čo je zobečka, že na druhý deň začína nová kampaň. Hej, takže dosť ťažko sa to potom akoby komunikuje klientom, že doslova, že behom hodín sa ti zmenia podmienky, kým sporiteľne alebo VÚPka, ako dve najväčšie banky, si to vedeli pekne na 10 dní dopredu odkomunikovať, že OK, takto budú tie zmeny vyzerať. Áno, sú rozdielne prístupy, to ti asi Bruno, nechám tebe, niekto rozprávam ja, že môžeš vysvetliť, že niektoré teda banky, hej, čo sa týka schvaľovania, majú ten prístup platnej sadzby, niektoré v čase ponuky, hej, toto možno komentuj ty ešte, lebo to je dobrá téma. Je to tak, že tá ČSOBčka to naozaj vyhodnotila a teda menila to naozaj veľmi nešťastne. Ono, ja uvidím zase napríklad u mňa osobný príklad, bol som za klientom, kde úroková sadzba bola na 10-ročnom fixe 1,15. Než sme sa dostali všetkým dokumentom, čo zase netrvalo to nejako extrémne dlho, už bola 1,29. A odchádzal som od klienta, bolo presne 20:30 večer, kedy mi people mail, že od zajtra idú jednak rušiť, myslím, tam bolo ešte zrušenie poplatku za predčasné splatenie, teda preplácenia, myslím, zrušenie preplácenia poplatku za predčasné splatenie a rovnako tam potom ohlasovali ďalšie zvyšovanie úrokových sadzieb. Ono je to veľmi nešťastné, v tomto prípade naozaj tá ČSOBčka si myslím, že hasila problém a čím ďalej tá nestabilná situácia pokračovala, tým hasili väčší a väčší problém. Nebolo to dobre komunikované, snažíme sa už aj my upravovať komunikáciu smerom na klienta, že už mu nehovoríme, že teraz je kampaň, lebo ešte navyše toto sa bavíme o tom, že ČSOBčka vydala kampaň k 1.3. do 30.6. Takéto máte podmienky. A ona ich v podstate ešte nie je ani 34. a už sa trikrát zmenili. Takže už aj my sme sa naučili komunikovať klientom to, že dnes tie úrokové sadzby sú takéto a v čase podávania žiadosti o úver vám viem aktualizovať aktuálne úrokové sadzby, keď budem mať kompletne všetky dokumenty pre podanie žiadosti. Slavo povedal dobre, tie veľké banky, sporiteľne alebo napríklad VUB banka komunikujú vopred. Na druhú stranu, v tej ČSOBčke, a to my už starí hypotekárnici tu na minimálne v Bratislave, už máme trošičku iné vzťahy s tými bankármi zase na pobočkách. A aj napriek tomu, že sa ohlasila zmena o 20:30, že od zajtra začínajú nové sadzby, tak ešte sa nám podarilo niekde do polozavretých dverí proste natlačiť zo pár žiadostí, aby ich dokázal ten bankár proste spracovať, pretože pointou v ČSOBčke bolo dátum nahodenia toho vygenerovania čísla úveru, ktoré vám vlastne definovalo úrokové sadzby. Začiaľ, čo v slovenskej sporiteľni to bolo na schválené žiadosti. A tu nás zase opätovne sa vytvoril obrovský tlak, pretože to je na Slovensku také naše, že pokiaľ proste mám čas do 31.3. podať daňové priznanie, tak presne ho budem podávať 16.45 31.3. A tým pádom proste vytvára sa neúmerný tlak aj na tú banku. A my máme veľmi nadštandardné vzťahy aj s ľuďmi, ktorí pracujú priamo v slovenskej sporiteľni a tam zase nechcem, aby to vyznelo tak, že tí bankári ako keby si nechávali čas, že môžeme to schvaľovať 2 dní, 3 dní, lebo však metodika nám hovorí, že minimálna doba schvaľovania je nejakých pár dní, tak teraz vlastne je to vaša chyba.
Práve naopak, tieto veľké banky si myslím, že veľmi zodpovedne k tomu pristúpili slovenské sporiteľni. Minimálne viem o tom, že tam ľudia pracovali 24-7, porušili si dovolenky, proste nenechali to na náhodu, aby tí ľudia, práve tá masa ľudí, ktorým sa nedostane k tomu schváleniu úveru, aby nebola možno, že tak negatívne postavená k tým zmenám, ako sú klienti, ktorí teraz momentálne dostávajú listy od ČSOB banky, že mrzí nás to, ale teda poďme sa porozprávať o tom, či je to pre vás stále výhodné. OK, máme posledních 8 minút pro informaci do 1 hodiny. Ještě taková blesková otázka. Petra Šustrová-Kovalová se ptá, ještě k tomu zvyšování nájmu, co jsme měli. Předpokládáte zvyšování nájmu i do budoucnosti? Vezměte si křišťálovou kouli, zkuste odpovědět. Ak teda, ja možno k tomu iba dve vety poviem, potom Slavovi nechám priestor na reakciu. Ono, tie nájmy si myslím osobne, že budú výrazne sledovať vývoj aj na hypotekárnych úveroch a cien nehnuteľností, pretože jednoducho povedané, pokiaľ budeme mať na trhu, ja neviem, 3-4% úrokové sadzby a nehnuteľnosti na to zareagujú miernym poklesom alebo kvázi stagnáciou, tak naozaj niektorým ľuďom sa nevytvorí priestor na to, aby dokázali si ten úver schváliť. Tým pádom nevyhnutne budú musieť riešiť otázku svojho bývania práve cez nájom, čož opätovne môžu využívať práve tí ľudia, ktorí investične nakupovali nehnuteľnosti pred 2-3 alebo aj pred rokom napríklad. A tá politika nájomná bude veľmi zaujímavá, či sa dostane do takých extrémnych situácií, ako nájomná politika v západných krajinách, či už v Írsku alebo v Nemecku. V Nemecku ešte dobre, ale Írsko v podstate tam bola dosť taká anarchia v rámci toho nájomného bývania, kedy tí landlordi si z noci na deň povedali, že zvyšujeme nájom, pretože môžeme, lebo tí ľudia nemajú inú možnosť. A pevne verím, že na Slovensku tu bude mať veľmi dlhú nábehovú krivku, než sa dostaneme do takéhoto extrému, ale áno, reálne môže sa ten nájom zvyšovať aj napríklad vplyvom okolností, kedy tí ľudia nemajú už dostatočné peňažné prostriedky na to, aby si tú nehnuteľnosť kúpili. Lebo nie je to len o tom príjme, že mám dostatočný príjem, tu je aj o tej kešovej rezerve, ktorú tí ľudia musia mať a čím ďalej tým väčšiu a väčšiu, aby si tú nehnuteľnosť kúpili. Tak asi tak. Slavo, stručne k tomu? Súhlasím, ako dám iba jednou vetou, že pokiaľ sa budú rokové sadzby zdvíhať a ceny nehnuteľnosti budú stagnovať, čo stačí, aby stagnovali, tak tá masa ľudí, ktorá nedosiahne na hypotéku, bude tak veľká, že úplne prirodzene bude väčší dopyt po nájmoch a bude rast teda aj cena nájmu. Takže v konečném důsledku investování do nájemných nehnuteľností môže byť efektívny v budúcnu. Áno. Ale tak to je aj teraz, hej, akože pokiaľ máš nastavenú tú politiku akože cenovú dobre a máš dobrého nájomníka a podobne, tak to funguje. Myslíte si, že to zvyšování úroku, které aktuálně vidíme, něco na trhu změní ve smyslu chování bank, chování klientů? No, a já teda zkusím. V podstatě to souvisí to aj s tím, co jsme povedali dnes. Chovanie klientov, je pravda, že na Slovensku to percento ľudí, ktorí uvažuje, že máte niečo, ak sa vraví, že co je doma, to sa počítá, tak to je presne akože krásna alegória toho vnímania slovenského realitného a teda hypotekárneho trhu, pretože to percento, ja som si našiel, je to 90% ľudí, ktorí na Slovensku považujú vlastnenie nehnuteľnosti za lepší akoby ekonomický štart do života ako prenájom nehnuteľnosti. Neadaptovala sa ešte u nás v našej mentalite taká tá myšlienka, že je úplne v poriadku cestovať 20, 30, možno aj 50 minút do práce a s tým súvisiaca v podstate akoby mobilita aj v rámci toho bývania. Osobne si myslím, že práve táto zmena na trhu môže spôsobiť jednak zmenu uvažovania ľudí, že už keď si idem brať hypotekárny úver, tak ho budem brať na 10, 20, možno aj dlhšie fixy sa objavia v budúcnosti. A tým pádom budú preferovať možno stabilnejšie prostredie, ako tomu zase opätovne je viacej naklonený západné krajiny. Alebo proste naozaj sa dostaneme do situácie, kedy tí ľudia začnú možno aj rozumieť tomu, že bývať v tom nájomnom byte neznamená, že som chudobnejší v úvodzovkách alebo teda menej ekonomicky zdatnejší ako moji kamaráti,
pretože zase na druhú stranu získajú práve tú mobilitu. Keď sa mi zmení práca, získam dobrú prácu. Flexibilitu. 100 kilometrov. Flexibilitu. Nezavážu veľké peníze v niečem konkrétnym, ale budú tie peníze moci použiť třeba do svojho vzdelávania, do svojho rozvoja a tak dále. Presne tak, presne tak. Slavo, stručne máme posledných pár minút. S týmto, čo si teraz Bruno popisoval s tou mobilitou a možno s ďalším vývojom, že mnohokrát, keď ide klient kupovať, že v Bratislave momentálne, keď je človek sám, tak naozaj, keď zarába, že 1500, čo už akože pekný plat v čistom, tak reálne mu pri súčasných cenách vychádza mnohokrát, že na 1,5 izbový byt, hej, čo sú akože metre štvorcové, že 40 metrov štvorcových ti vyjde, alebo 45. A keď im potom dám otázku, OK, či sa potom neuvidíme o 2-3 roky zase, keď mi už povie, že už čaká bábo, že si zakladajú rodinu a vznikne vlastne tzv. Inflačná špirála, že teraz kupujú draho byt, potom ho budú musieť ešte zdaňovať, pretože budú mať nejaký zisk a potom budú zase draho kupovať, pretože budú potrebovať zase príklad, hej, trojku. Takže si to navyšovanie cien zaplatia akoby dvakrát. Hej, a ešte si ten zisk aj zdania potom, keď budú musieť byť predávať aj pred 5 rokmi. Že pozor aj na to, že neznamená automaticky, že keď niekto môže kupovať, že by mal kupovať len kvôli tomu, aby mal vyriešené bývanie na najbližší rok, dva, že už som zastanca toho, že už keď ideme niečo riešiť, tak nech to dáva aj nejaký zmysel z dlhodobého hľadiska, že už viem, že OK, toto je nehnuteľnosť, v ktorej viem, že môžeme zakladať rodinu, vyhovuje mi lokalitou, občianskou vybavenosťou a podobne, a že dáva zmysel potom financovať. Mm-hmm. Ja pro vaši informácie, ja som si kupoval byt až ve chvíli, kde som bol ženatý a mieli sme zhruba 5-letú dceru. Do té doby v pohodě jsem fungoval v podnájmu. A ten byt jsme kupovali ještě proto, protože v tom bytě jsme bydleli v podnájmu, ale majitel ten byt chtěl prodat. A bylo to, že buď se vystěhujeme a najdeme si jiný podnájem, nebo to koupíme. Takže to bylo takové trochu specifické. Dobře, já vám moc děkuju, pánové, za tento rozhovor. Nám se úplně nedostalo na všechno, asi o čem bychom mohli hovořit. Možná, že uděláme ještě časem nějaké pokračování tohoto, jestli budete ochotní. A každopádně děkuju všem, kdo jste s náma vydrželi až doteď. Jmenovitě hostům Bruno Gábel. Ďakujem. A Slavomír Molnár. Ďaká, pekný večer všetkým. Prosím, sledujte další webináře, sdílejte tyto webináře, případně přidejte se do facebookové skupiny Forum Zlatá mince. Hezký večer.